video môžeme brať ako dovolenkové tipy, ale zároveň to môže byť aj zo série. Ak ste čítali túto knihu, bude sa vám páčiť aj táto. Wanda Rosenbergová a jej novinka Muž z jamy a deti z lásky. Ak ste čítali jej knihu Slobodu bažantom, čo boli poviedky, tak toto je román, ktorý napísala a vyšiel vo vydavateľstve Slovart. Ak sa chystáte na dovolenku a chcete si prečítať niečo dobré, slovenské, tak túto knihu určite odporúčam. Paula Hawkins pred časom strhla celý literárny a potom aj filmový svet svojou knihou Dievča vo vlaku, podľa ktorej bol potom natočený rovnomenný film. Veľký úspech a teraz vychádza novinka Do vody, ktorá vôbec nenadväzuje na Dievča vo vlaku, ale ak sa vám prvá kniha páčila, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa vám bude páčiť aj toto. Ak ste čítali skvelú knihu Klub nenapraviteľných optimistov od autora Jean-Michel Genasia, tak určite vám odporúčam aj Valčík stromov a oblohy, čo je novinka, ktorá vyšla nedávno v vydavateľstve Premedia. Je to o dosť iný príbeh, trošku slabší, ale na dovolenku ideálne čítanie, pekne napísané, krásna obálka, určite vás to bude baviť. Všetci fanúšikovia Juraja Červenáka určite vedia, že vyšlo ďalšie pokračovanie príbehov s kapitánom Štajnom a notárom Barbaričom, aj keď v tejto knihe rieši zločin len notár Barbarič, čo ale určite neuberá knihe na kvalite a humore, ktorý je Červenákovi vlastný. Knižka sa volá Vlk a dýka, vyšla vo vydavateľstve Slovart a určite si ju musíte prečítať.